Dni svätého Martina sú v plnom prúde. Historické ulice v centre sa zaplnili trhovníkmi, ktorí ponúkajú tradičné remeselné výrobky, dobré jedlo aj pitie. Hoci dni patrona nášho mesta začali len dnes do obeda, v centre vládla pravá jarmočná atmosféra. Zatiaľ si ich užívam len prechádzkou cez obed a klasickým nákupom. Stánka s klobáskami a stánka s medikom. My sme z Martina, takže sme prišli v rámci prechádzky. A užívame si, áno, veľmi pekné, že je taký remeselný ten jarmok. Páči sa mi tu, som rada, že konečne sa niečo deje v meste. No páči sa mi všetko tu. Je tu do stánkov. No a prišli sme si na svoje, nakúpili sme, čo sme chceli, občerstvili sme sa, dali sme si gulášik. No a pretože sme autom, tak vínečko si nemôžeme dať. Ako to býva zvykom, medzi ponukou nechýbali sladké medovníčky, všakovaké sladkosti. Z dielne majstrov rezbárov boli pre gazdinky v ponuke pomôcky do kuchyne. Rozvoniavalo pečené meso, údeniny a ľudia si mohli vyskúšať aj klobásové zmesy či jaternice. Domaškvarené oškvárky bravčové sú veľmi vynikajúce, trošku slané, potom domavarená huspenina. Tu máte aj bravčovú masť. Jednoduchú bielú slaninu údenú, oravskú slaninu, tu máte krkovičku údenú. Toto je bravčová panenka údená, plnená klobásovou zmesou, trošičku pikantná. Už normálne máme takých kupujúcich, ktorí sa vracajú, sú spokojní. Není to lacné, ale čo je dneska už lacné, povedzte mi, pracovná sila, nič viac. Vyrábam fujary a pištelky. Robí sa to z bazového dreva. A drevo musí schnúť 2 až 3 roky. Niektorí si myslia, že to len narastie a už to hrá. Nie, tam je veľa roboty. To sa počíta na desiatky rokov, kým sa to človek naučí. To treba obnoviť, aby proste sa to, tak tá slovenská, taká ľudová, táto tradícia obnovila. Šperkári sa mohli popíšiť ručnou výrobou a dámy si prišli na svoje a obdivovali náušnice, náramky či náhrdelníky. V ponuke bola aj keramika, ktorá pohladila každé oko. Ponúkam ručne vyrábanú keramiku, ktorá sa môže používať mikrovlnka aj v umývačke riadu. Ja to bodkujem konkrétne. Ľuďom sa to páči, nakoľko sa vraciame vlastne k tradíciám. Čo ste nakúpili? Akurát med a cesnak, to je všetko také. A oplátky ešte. A zatiaľ sme si nič nekúpili, ale určite si ideme dať prasiatko. Zatiaľ len frgále a ponožky. Chystáte sa aj po obede alebo zajtra na koncerty? V sobotu sa chystáme na ten program, čo bude. Neviem zatiaľ, že kto vystupuje, ale určite prídeme pozrieť. Večer plánujem koncert Sisi Sklovskej a zajtra sa mimoriadne teším na oceňovačky, lebo mám tam ľudí, ktorých si veľmi vážim a ktorí to ocenenie ten rok dostanú. Dni svätého Martina budú pokračovať aj v piatok kultúrnym programom na Divadelnom námestí. Z hudobných skupín sa predstaví aj skupina Lojzo a svoje piesne zaspieva dáma slovenského popu Jana Kiršner. Podvečer vystúpi aj Myself a DJ Filipian. V sobotu sú pre Martinčanom v areáli SIM pripravené zabíjačkové hody a v Hviezdoslavovom parku stredoveký deň. V nedeľu oživí mesto slávnosť Bielej ruže a historický sprievod. Dni svätého Martina, ktoré odštartovali vo štvrtok, sú v plnom prúde. Ich súčasťou sú zabíjačkové hody, ktoré sa budú konať v sobotu 11. novembra v areáli SIM. Dopravný podnik preto vyšiel cestujúcim v ústretí. Do areálu SIM bude premávať každú hodinu linka číslo 99 na trase Ľadoveň Sever a Priekopa 1. Cestujúci z Podhája a zo Záturčia môžu využiť bežné linky 1, 2, 3, 4 s prestupom na severe a pri obchodnom centre Campo di Martin. Bližšie informácie sú zverejnené na webovej stránke dopravného podniku. Na vianočných trhoch, ktoré sa už onedlho budú konať na Divadelnom námestí v centre mesta, sú ešte voľné trhové miesta. Ak majú predajcovia záujem a chcú ponúknuť vianočné dobroty, punč, darčeky či lahodné špeciality, môžu využiť možnosť rezervácie stánku. Záujem o účasť na vianočných trhoch je vysoká a kapacita obmedzená. Preto sa odporúča, aby sa záujemcovia prihlásili do 15. novembra. Pre bližšie informácie sa kontaktujte na nižšie uvedených e-mailových adresách.
Žiaci základných škôl sa v týchto dňoch rozhodujú, na ktorú strednú školu pôjdu študovať. Prostredníctvom podujatí Dní otvorených dverí sa môžu informovať o možnostiach štúdia aj priamo v školských zariadeniach. Týmto spôsobom zistia, v čom je daná škola výnimočná oproti iným. Prehľad o tom, kedy sa budú konať na jednotlivých stredných školách Dní otvorených dverí, sú zverejnené na stránke www.mojastredna.sk. V Žilinskom kraji je na výber z 96 stredných škôl. Z toho v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja je ich 59. Železničná spoločnosť Slovensko informovala, že na tratiach východného a stredného Slovenska jazdí 52 moderných vozňov, 17 úplne nových a 35 zmodernizovaných. Sú určené pre regionálnu dopravu na rýchlosti do 160 km za hodinu. Vo výbave majú vizuálny, akustický, informačný a kamerový systém. Postupne nahradia tie najstaršie vozne, čím sa zvýši úroveň a komfort cestovania. Financovanie bolo zabezpečené z nenávratných finančných príspevkov v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra za približne 65 miliónov eur. Rada mládeže Žilinského kraja ponúka obyvateľom možnosť predložiť návrhy na udelenie ceny za aktívne občianstvo a ľudskosť. Ide o 8. ročník oceňovania. Cena bude udeľovaná v 5 kategóriách. Top mládežník, top občan, top zástupca samosprávy, top organizácia a top čin ľudskosti. Cieľom ocenenia je zviditeľnenie hodnoty aktívneho občianstva, ľudského prístupu a hodnotných príkladov záujmu o skvalitnenie života v miestnej komunite. Nominácie je potrebné dodať do 14. novembra cez príslušný formulár a fotografie nominovanej osoby je potrebné zaslať na nižšie uvedený mail. Parlament mladých zorganizoval ešte poslednú októbrovú stredu druhé tohtoročné veľké podujatie. V zasadačke Mestského úradu sa konalo sieťovanie, v rámci ktorého sa zástupcovia mládežníckeho parlamentu prepájali so žiakmi základných škôl, respektíve so zástupcami žiackých školských parlamentov. Nazbierávame nápady skrz naše prednášky a workshopy, ktoré pripravujeme. Chceme spojiť všetky nápady, keďže, ako som vravel už minulé na sieťovanie stredných škôl, tak myslím si, že mladí ľudia by mali dostávať väčší potenciál na to, aby ich nápady boli vypočuté a naplnené a reálne, aby sa realizovali. Hlavným zámerom nadšených zástupcov parlamentu mladých je teda vytvoriť jednu veľkú sieť zloženú z mladých inšpiratívnych ľudí, žiakov základných a stredných škôl a spoločne tvoriť krajšie mesto. Napríklad ja som mala prednášku o klíme a o nejakých klimatických riešeniach, o tom, ako znižiť uhlíkovú stopu, tak myslím si, že na tom by sme tiež mohli zapracovať aj ako mesto, možno naučiť sa redukovať odpad, naučiť sa hľadať nové kreatívne spôsoby a ako teda chrániť tú prírodu a zamýšľať sa naozaj nad tým, ako majú naše činy dopad na klímu. Nápady ako napríklad klubovňa, hej, mestská klubovňa, ktorú máme v pláne pripravovať, už aj dneska budeme zbierať na to myšlienky a nápady, kde by vlastne študenti mohli študovať v tej klubovni, naplňať svoje nápady a tak ďalej, ktoré by sa tam tiež mohli viesť rôzne workshopy, konferencie, čiže mali by sme také miesto v Martine. A ešte potom plánujeme stáže pre stredné školy. Určite mi to niečo dalo, pretože každá tá prezentácia bola niečím zaujímavá a určite som si niečo z nej odnesla. No, že treba recyklovať odpad a ešte sme sa naučili, že fast fashion, že není dobré, že je lepšie kupovať veci z druhej ruky. No, napríklad, že peniaze nie sú niekedy ani dobré, ani zlé a vlastne, že si máme niekedy aj odložiť a našporiť si na niečo potrebné. Myslím, že čím viacej mladých ľudí bude spolupracovať, čím viacej múdrych mladých ľudí bude raziť veci, ktoré každé mesto potrebuje, každé vedenie mesta, tak tým to bude pre toto mesto optimálnejšie. Som presvedčený, že aj my mladí v meste Martin dokážeme meniť veci.
Účastníci konferencie sa okrem prednášok a prezentácií zúčastnili aj workshopov na témy finančná gramotnosť, mládež a mesto, čo v meste potrebujeme a čo od nás potrebuje mesto, alebo budovanie pevných základov zdravia. Sieťovanie pritom rozhodne nie je len o jednom dni. Ide o dlhodobú spoluprácu medzi parlamentom mladých a základnými školami. Podrobnejšie sa konferencii, jej výstupom a šikovným mladým ľuďom budeme venovať už čoskoro v jednej z našich relácií. V Martine i v susedných Vrútkach ste mohli byť svedkami komponovaného programu, ktorý pripravilo občianske združenie Step Art spolu s ďalšími spoluorganizátormi a ktorého hlavným cieľom bolo priblížiť pôsobenie rodiny Masarykovej v Turcii. Snažíme sa týmto projektom oboznámiť verejnosť, nielen odbornú, ale aj laickú, so všetkými skutočnosťami, ktoré sa spájali s pôsobením bývalého nášho prvého prezidenta spoločného štátu Čechov a Slovákov, pána prezidenta Masaryka a jeho rodiny s Turcom. Pri písaní projektov sa vždy snažím obsiahnuť väčší záber, nielen aktivity pre deti, nielen tanečné, zábavné, ale aj pre širšiu verejnosť, možno takého odbornejšieho rázu. Vtedy spolupracujem s literárnym historikom Petrom Cabadajom a práve on bol otcom myšlienky, že pri 105. výročí podpísania Martinskej deklarácie by sme mohli uviesť program o Masarykovcoch, pretože oni sú takí známi, neznámi v Turcii. Všetci vedia, že na Bystričke, čo všetko tá rodina pre Bystričku, obec, už v tých 30. rokoch vykonala, čo tam zanechala, aké stopy, ktoré pretrvávajú dodnes, ale o tom, aké stopy pôsobenie rodiny Masarykovej zanechalo v Turcii, v širšom našom regióne, to už vie málo kto. Masaryk sa živo zaujímal o dianie na Slovensku. Nebol ľahostajný osud ani rozpoloženie tedajšieho slovenského národa. A veľmi rýchlo sa zorientoval. A čoskoro nadviazal blízke vzťahy, dalo by sa povedať priateľské vzťahy s osobnosťami, ktoré už vtedy na Slovensku boli považované za kľúčové. Mali k Bystričke a k Turcu rúcný vzťah. Profesor Masaryk prišiel na Bystričku s rodinou prvýkrát letovať v roku 1888. Tomášovi Masarykovi sa Martin a jeho okolie tak zapáčili, že nasledujúcich 13 rokov až do roku 1901 trávil so svojou rodinou každé leto u Lehockých na Bystričke. Premešťanom to bolo miesto ako stvorené na letné osvieženie. Starostlivý pán profesor sa postaral o potreby do domácnosti, aby uľahčil prácu svojej vzornej manželke. Keďže v obci vtedy nebolo obchodu, našiel si nakupovačov, ktorí potrebné veci vozili alebo nosili z Martina. Ach, synku, synku, do malý si. Ach, synku, synku, do malý si. V Literárnom múzeu Slovenskej národnej knižnice sa v útorok do poludnia stretli zástupcovia odbornej verejnosti, aby si spoločnou vedeckou konferenciou priblížili výtvarných umelcov, ktorí v prvej polovici 20. storočia žili, respektíve pôsobili v Turcii. Je to téma dosť široká a možno aj ťažká. Hlavne preto, že o viacerých z týchto umelcov už vznikli mnohé odborné štúdie a samostatné monografie. Ale účastníci dnešnej konferencie si kladli za cieľ priblížiť aj menej známe skutočnosti z ich života a teda priblížiť nové poznatky na základe vlastného výskumu. Opakovane sa objavovala požiadavka, aby sa turčiansky svätý Martin stal hlavným mestom na Slovensku. Pod vplyvom týchto okolností sa v turčianskom svätom Martine koncentrovala slovenská inteligencia.
Pôsobili tu redaktori novín a časopisov. Popri spisovateľoch pôsobila široká plejada výtvarníkov. Skúsme spomenúť niektoré osobnosti, o ktorých sa budete rozprávať, lebo mňa zaujal hneď na úvod Ľudo Ondrejov, ktorého máme všetci zafixovaného ako spisovateľa. A nakoniec on bol aj výtvarný umelec. Áno, ale bol hlavne spisovateľ. Myslím, že predmetom príspevku docenta Maťovčíka budú hlavne jeho vzťahy so spoločnosťou výtvarníkov v Martine. Touto témou z martinskou umeleckou bohémou som mal možnosť bližšie sa zoznámiť pri spracovaní životopisov významných spisovateľov, najmä tajomníka magistra Štefana Krčmeryho a spisovateľa Ľuda Ondrejova. Martinská umelecká bohéma je veľmi bohatá a špecifická téma, na ktorú sa musíme pozerať zo širšieho pohľadu na mesto Martin ako historické centrum slovenskej národnej kultúry, slovenského života. Okrem Ľuda Ondrejova, odborná konferencia priblížila život, tvorbu a dielo aj takých umelcov ako Milan Tomka Mitrovský, Želmíra Duchajová-Švehlová, Bohuš Šipich, Jaroslav Vodrážka, Fraňo Štefunko a ďalší. Osobnosť Arnolda Weissa Kubinčana, ďalej by som spomenul napríklad osobnosť Milovana Krakera, ktorý mal tragický osud vlastne po nástupe totalitného režimu, bol zatknutý a zomrel vo väzení. Umelci sa začali organizovať aj na spolkovej úrovni. V roku 1919 vznikol tradicionalisticky ladený spolok slovenských umelcov, ktorý viedol Peter Julius Kern. Neskôr sa presťahoval do Bratislavy a v roku 1939 zanikol. V roku 1945 založili Martin Benka, Emil Makovický, Karol Ondrejčka a Fraňo Štefunko výtvarné združenie Trojštít. Hoci vedeckej konferencie sa zúčastnili odborníci, teda ľudia, ktorí sa dlhé roky zaoberajú štúdiom, výskumom a zaznamenávaním poznatkov o významných udalostiach či osobnostiach, podľa slov Zdenka Ďurišku, každá jedna takáto konferencia je aj pre nich samých prínosom. Určite áno, a myslím si, že takéto konferencie prispievajú aj k budovaniu toho povedomia genialoci Martina. Títo umelci tu žili, pôsobili, dá sa povedať, chodili po martinských uliciach a zanechali tu svoje diela. Viacerí z nich dokonca odpočívajú na Národnom cintoríne. Strety človeka s medveďom sú čoraz častejšie. Sociálne siete zaplavujú videá, na ktorých sa šelma pohybuje v blízkosti ľudských obydlí či zahradkárskych oblastí a hľadá zdroj potravy. Kým sa k obžive dostane, mnohokrát prekoná prekážky a narobí hospodárske a majetkové škody. Pohybujú sa aj v tisícoch eur. A ujmu majiteľom nerobí len medveď, ale aj iná zver. Máme doteraz riešených 72 škodových udalostí, ktoré boli riešené aj v spolupráci so správou Národného parku Veľká Fatra. Z nich máme 28 škôd spôsobených medveďom hnedým a 36 škôd spôsobených vlkom dravým. Pre presnosť uvádzame, že rozhovor sme nakrútili koncom októbra. Ak šelma spôsobí škodu, je potrebné to v prvom rade písomne oznámiť okresnému úradu na odbore životného prostredia, a to najneskôr do 48 hodín od jej zistenia. Na základe tohto ohlásenia nás kontaktuje okresný úrad, niekedy je to práve naopak, že nás konkrétne kontaktuje buď zásahový tým, ktorý už túto informáciu má, alebo samotný majiteľ, ktorému škoda vznikla. Zákon stanovuje, že miestna obliadka musí byť zriadená alebo teda uskutočnená do troch dní od jej zistenia. Ochranári v spolupráci so zásahovým tímom vykonajú obhliadku čo najskôr, aby sa nepredlžoval proces záchrany zvyškov majetku, drevín či včelstiev. V prípade včielok je to niekedy o hodinách, aby sa neurobilo viacej škody alebo aby nezachladla tá rodina včielok. Podľa pobytových znakov a stôp sa určí, ktorý živočích pri ľudských obydliach úradoval. Niektoré škody však nemusia byť majiteľom preplatené. Všetko závisí od toho, ako je majetok proti škodcom zabezpečený. Zákon o ochrane prírody a krajiny a vyhláška 170 z roku 2021 určujú konkrétne podmienky. Majiteľ, ktorému vznikne škoda spôsobená medveďom, každý jeden si ju môže uplatniť, samozrejme. Tu však treba brať do úvahy, kde tá škoda vznikla, či sa jedná o intravilán alebo o extravilán.
Pokiaľ máte hospodárske zvieratá alebo včely v intravilane, je tam potrebné mať zabezpečenú ochranu oplotením aspoň vo výške 140 cm. Pokiaľ je to v extravilane, je tam vyššia šanca, že sa vám tam dostane nejaké voľne žijúce zviera, tak tam sú už potom tie ochranné opatrenia alebo tie preventívne opatrenia prísnejšie posudzované. Čo sa týka škôd spôsobených intravilánov, tie sú ľahšie vymožiteľné. V prípade, ak naozaj dojde k tej škode v extravilánoch, tam treba brať do úvahy, že tí majitelia včelinov by mali mať tieto zabezpečené, a to elektrickými ohradníkmi. Zákon presne špecifikuje formu, ako majú byť tieto elektrické ohradníky osadené, do akej výšky, aká sila toho prúdu tam má byť. Koľkoradový elektrický ohradník má byť v prípade hospodárskych zvierat, či sú hospodárske zvieratka umiestnené v nejakom uzavretom objekte, či sú strážené nejakým človekom, alebo sú strážené psami, ktoré sú na to určené. V prípade včielok je to opäť ochrana elektrickým ohradníkom s určitou pulznou silou, alebo ochrana v uzavretej klietke roxorovej alebo nejakej železnej, alebo na nejakom vyvýšenom mieste, kde sa nemôže ten predátor dostať. V podstate, ak sú splnené tieto podmienky, tak nárok na škodu má naozaj každý. Túto škodu okresný úrad ďalej sprocesuje a je poškodenému vyplatená. Zásahové týmy pre medveďa hnedého ponúkajú možnosť zapožičania včelárom plašičky alebo elektrického ohradníka, ktoré sú vo väčšine prípadov účinné. Vlk spôsobuje úlovkom škody najmä na raticovej zveri, v niektorých prípadoch na hospodárskych zvieratách. Medvede vyčíňajú v lokalitách, kde sa nachádza vyššia koncentrácia potravy. Pred zimou, kedy sa ukladajú na spánok, tieto miesta s obľubou vyhľadávajú. Tam sa koncentrujú aj následne škodové udalosti. Je to štandardne v podhorských oblastiach alebo v blízkosti veľkoplošného pestovania kukuričných polí, pretože tá kukurica je veľmi silný atraktant, najmä pre medveďa. A pri ceste za tou kukuricou, pokiaľ stretne v intravilane nejaké nezabezpečené hospodárske zvieratá alebo ovocné sady, ktoré nemajú dostatočnú ochranu, tak určite využije aj tieto zdroje potravy.